prečo neexistuje čapované prosecco. Veľakrát si človek vie aj odôvodniť cenou. To čapované prosecco je častokrát lacné. A jak som spomínal, že ten dopyt po tom proseccu rastie, cena hodnota gliry rastie, asi žiadny vinár v dnešnej dobe v Taliansku si nedovolí dehonestovať tú gliru, že by ju dal iba do toho sudového a čapovaného, kde by nedokázal zagarantovať tú kvalitu. Každé prosecco musí podstúpiť výstupnú kontrolu, kvalitatívnu, čo pri tom sudovom by bolo veľmi ťažko realizovateľné, aby to nikto nedokázal oklamať. Tým pádom všetky tieto tzv. Čapované prosecca sú len zavádzanie zákazníka a nie presná informácia, kde ja sa voči tomu snažím bojovať, že kľudne to nazývajte čapované talianske šumie víno alebo nejaké frizzante z lokálnych odrôd. Ovšem určite nie čapované prosecco, pretože je to rovnako. Ani čapované šampanské nemôže existovať, to znamená, že ani to čapované prosecco určite nemá priestor a keď vám niekto povie, že to je čapované prosecco, kľudne ho poopravte a nehambite sa proti tomu bojovať. To je presne takéto príslovie o brandy, že každé brandy by chcelo byť koniakom, ale žiadny koniak nebude nikdy brandy. Presne tak. Takže jednoducho čapované prosecco neexistuje, to frizzante, to šumivé víno. Poznáš to z barov, tie premiér, postmixy, že máme nejaký tichý nápoj, do toho sa pridá len CO2 a tak ďalej. To znamená, že keď sa bavíme presne o tom princípe, že by to bolo postmixové, že sa to z tej pípy čapuje, kde sa dodáva CO2, tak tým pádom, keďže tu potrebujeme mať prírodné CO2, v tomto nie je prírodné CO2 len dofúknuté, takže nemá to s tým nič spoločné.